Poď si so mnou rozbaliť moju prácu na tento týždeň. Mám tu 3 UGC balíčky od 3 rôznych značiek. Poďme na to. Začnem tým najmenším. Je to balíček od značky Vitapek. Vyzerá takto, ale kto túto značku nepozná, tak ide o takéto personalizované vitamíny. Keď som začínala s UGC, tak toto bola jedna z mojich prvých spoluprác a momentálne som sa dostala opäť k tejto značke a opäť pre nich natáčam video, ale veľmi sa teším, lebo mám rada tieto otrhávacie sáčky. Teraz poďme otvoriť ten najväčší balíček. Ako ho mám otvoriť? Neviem, akože kde sa tento... Aha, okay. Tento balíček je od značky Megalu. S nimi mám spoluprácu prvýkrát. Túto spoluprácu sme inak celkom dlho dohadovali. A tu by som mala mať kinoprojektor. Stále som to inak chcela vyskúšať, takže sa veľmi teším, že som vďaka tejto spolupráci získala túto príležitosť. A posledný balík je od značky, musím si prečítať, lebo s touto značkou som ešte nemala spoluprácu, Lepší zložení. A veľmi sa neho teším, lebo som to nikdy neskúšala, túto značku, ale veľmi sa mi páči, ako vyzerá celkový ten dizajn tých produktov. A v tomto balíčku mám opäť nejaké vitamíny. Toto sú vitamíny na vlasy, nechty a pokožku a mám tu dvoje balenia. Potom tu mám ešte, myslím, že by to mali byť vitamíny na imunitu a tieto vyzerajú takto. Toto sú moje aktuálne spolupráce na tento týždeň a môžete mi napísať do komentára, ktorý produkt vás zaujal najviac a ja sa idem pomaly pustiť do natáčania.